Viete mi vysvetliť, prečo praľudia nikdy nejedli mäso z dinosaura? Praľudia, prečo nejedli mäso z dinosaura? Ty vole, toto sú aké záľudné otázky. To viem, že asi ze mňa spravíte debila, ale nevadí. Ťažko takto. Asi jedli, však vtedy žili, nie? Či sa mi vidí, asi hej, no však praľudia, však vtedy žili v tom období, nie keď boli dinosaury. Ako ich jedli? No ako, normálne. Zabili, urobili na ohni a zjedli. Dinosaur. Však oni jedli všetko, nie? A dinosaury žili kedy? Ježišmaria, to ja neviem. V 13., 12. storočí. A praľudia? Praľudia. No takisto asi. Ježišmaria, mäso z dinosaura nejedli ľudia. Nás im to nechutnalo. Pravdepodobne im to nechutilo z dinosaura mäso, to by som ani ja nejedla. Vieš mi vysvetliť, prečo praľudia nikdy nejedli mäso z dinosaura? Tak asi malo veľa kostí. Neviem, asi malo kosti veľa. A čo jedli tí praľudia? Jo, však oni jedli mamutov, nie dinosaurov. Áno, Tak prečo nejedli nikdy dinosaura? lebo jedli mamuta. Prečo dinosaura nie? Lebo dinosaury vyhynuli. Vieš mi vysvetliť, prečo praľudia nikdy nejedli mäso z dinosaura? Lebo to bola veľká, nevedeli to ako zabiť. Asi také hebedo zničiť. Vieš mi vysvetliť, prečo praľudia nikdy nejedli mäso z dinosaura? Boli šialení. Lebo by boli šialení. Prečo? Lebo ani nie, že preto, že by boli šialení, ale pre nich to boli zvieratá, dajme tomu, ktoré mali radi. Ako radi? Ako domáce zvieratá? No keď si ich prevychovali, aj áno. A kedy žili dinosaury a kedy praľudia? Praľudia. 500 rokov pred našim letopočtom, tuším. Ja vám neviem. Neviem. A dinosaury? To žijú aj teraz. Viete mi vysvetliť, prečo praľudia nikdy nejedli mäso z dinosaura? No bol vtedy ten dinosaur na svete? Asi nebol. Keď bol, tak by ho boli jedli. Viete mi vysvetliť, prečo praľudia nikdy nejedli mäso z dinosaura? Z dinosaura? Lebo to bylo asi nejaké ich posvetné zvíra. Viete mi vysvetliť, prečo praľudia nikdy nejedli mäso z dinosaura? Lebo sa im to hnusilo. Oni jedli len kuracie, jedli len kuracia a zielenia. Dinosaury nežili vtedy? Oni boli skovatí. Kde? Sú volade v skalách. Viete mi vysvetliť, prečo praľudia nikdy nejedli mäso z dinosaura? Vegetariáni mohli byť. No, boli vegetariáni.